Vážení priatelia, dovolte, aby som vám sa prihovoril v tomto krásnom predvianočnom čase. Zajtra je štedrý deň alebo štedrý večer, čiže začínajú Vianoce a je taký čas na to, aby človek sa, verím, že to robíte aj vy, niektorí z vás, pozreli späť za uplynulým rokom, čo sa človeku podarilo, v čom nejakým spôsobom neúspel, dajme tomu, ale pochopil, prečo sa to udialo a prečo je to potrebné pre jeho ďalšiu etapu života. Pretože ja zastávam názor, že v podstate nič v živote sa nedieje iba tak. Všetko je buď lekcia, alebo niečo to má človek nejakým spôsobom načítať a pochopiť, alebo sa zastaviť a zamyslieť sa nad tým, že čo to vlastne robím a či robím dobre a či robím dobre pre svojich blízkych a hlavne či je to moja verzia toho, ako chcem žiť. To posledné, čo som povedal, moja verzia spôsobu života, nastavenia, myslenia a vôbec toho celého, je aj o tom, čím sa zaoberáme v našom projekte Mojsej Klinik, ktorý už vám je dobre známy za celý tím, pretože som takou vizuálnou hlavou toho celého. Chcem poďakovať za vašu priazeň, za veľké množstvo dobrých ohlasov, veľké množstvo mailov, komunikácie a vôbec tých, dajme tomu, stretnutí, keď chodíme po školách a robíme prevenciu drogových závislostí, tak s tým takým uznaním našej práce, nášho vlastne toho celého nastavenia metodiky alebo spôsobu našej činnosti, pretože ten adolescent, ktorý je cieľová skupina, keď hovoríme o prevencii drogových závislostí, je človečik, ktorý je tak čiastočne zablokovaný, jednak vplyvom toho, ako rozmýšľajú jeho rodičia, jednak vplyvom toho, akým spôsobom je, akou mierou je zasiahnutý napríklad nevhodným obsahom na internete a podobne. Čiže tam sme našli za posledné roky alebo za tento posledný rok spôsob, ako ho zaujať, toho adolescenta, aby sa zapojil do tej diskusie, aby bol takzvané interaktívny a reagoval a jednoducho zapájal sa do debaty, lebo prevencia podľa môjho názoru je nič iné, len v podstate akým spôsobom tie informácie, ktoré ten človečik na štarte do svojho života potrebuje mať, aby ich dostal. Aby vedel sa samostatne rozhodnúť, či. A nikto sa nevyhne experimentácii, hlavne v tom kritickom veku, ale aby mal možnosť vedieť, že ako to ďalej pokračuje, ak opakovane niečo nejakým spôsobom robí a tak ďalej. Ale to som sa zamyslel nad prevenciou, ktorá je len jednou z množstva aktivít, ktorú realizujeme. Keď sa tak pozriem spätne na tento rok, presne 2025, tak začiatkom roka najviac ma zaujala taká situácia, a ktorá práve dnes zarezonovala, keď som dostal SMS-ku, bola tá, že zavolal úplne začiatkom roka v
nejakých januárových dňoch posledných človek, samozrejme nebudem konkretizovať, ale zavolal s tým, že vyčerpaný samozrejme tým ťahom, ktorý začal práve v takýto deň ako dnes, v roku 2024, pred Vianocami, kedy jednoducho vypol, zavrel firmu, bol doma a začal obvyklý ťah pitia alkoholu a užívania iných látok. A tento ťah, alebo tento exces trval až do nejakého 10. januára, kedy sa ten človečik, alebo človek, teraz už rozprávame o tom konkrétnom človeku, trošičku prebral, potom začal sledovať nejaké informácie o tom, ako by sa z toho ošialu užívania, nadmerného užívania a totálnej závislosti v tom úplne krajnom štádiu skoro, ako by sa z toho vedel vymotať. Po určitom čase, trvalo to asi týždeň, ako mi to opísal potom neskôr, keď sme už začali intenzívne komunikovať, bol šokovaný z toho, že prišiel na to, alebo dospel k tomu názoru, že jediný človek na debatu o tejto záležitosti, a zdôrazňujem, bol to človek vysokoškolsky vzdelaný, manažerský typ, keď si tak zanalizoval, bol tam, zostala mu len možnosť osloviť a zavolať linku Mojsej Klinik a požiadať, konkrétne mňa chcel na taký iba informačný telefonát jeden. Tak to väčšinou vždy začína u týchto ľudí. Tu ma ale šokovala jeho úprimnosť, na ktorú som aj potom neskôr vsadil, pretože keď takto začal úprimne, tak viem, že ten človek má veľkú šancu sa z toho vymotať, lebo začne jasne, bez hanby pomenuje veci, ktoré sú. Začal veľmi netradične tým, že ako on ma bytostne nenávidel v určitých časoch v dávnej minulosti, ako musel vypínať, dajme tomu, internet, televízor, alebo čo, keď ma zbadal. A po vytriezvení v tom januári 2025, v tomto roku, dospel k jednému názoru, že jediný, kto je na túto debatu, proste, ktorého on je schopný akceptovať, alebo s kým sa rozprávať, som ja, pretože si pozrel nejakú sériu videí práve na tomto YouTube kanáli Mojsej Klinik a prišiel na to, že sa mi chce veľmi ospravedlniť, ako zlé si urobil názor, náhľad na mňa, pretože, a to sa mu nečudujem, pretože v tých médiách bolo vždycky jednoznačne iba tá jedna časť, to možno malé percento mojej osobnosti, a väčšinou to boli zlyhania pod vplyvom alkoholu a nejaké bludy okolo toho, ktoré samozrejme, asi to aj priznám a nemám s tým problém, proste sa k tomu aj vrátiť a pomenovať to jednoducho v tom ošiale užívania alkoholu, ktoré povie a ktoré vystrojí, ktoré proste sa dejú okolo tej osoby, pretože ten človek je
úplne niekto iný. Ale vráťme sa k tomu príbehu, ktorý začal v roku 2025, teraz v januári. Ja som samozrejme ostal prekvapený, že človek, ktorý má záporné nastavenie voči mne, zavolá a žiada ma o pomoc. Takže sme si vyčistili stôl, sme si to vydiskutovali. Ten prvotný zámer nejakého 15-minútového telefonátu trval nejakú hodinu a pol. Nastavili sme si samozrejme ako bežne s každým človekom, klientom, ktorý začne túto vec riešiť, nejaké možnosti a nechali sme to tak. Ja vždycky ten úvodný telefonát zaradím do kategórie buď to je raz a už nikdy a už proste ten človek sa neozve, alebo po určitom čase, väčšinou to je do 3 týždňov, tak mi to štatisticky vychádza, tak aj v tomto prípade do 10 dní, myslím 11 dní sa ozval ten človek a povedal, že dobre, zvážil to a že ideme do toho. Prekvapil ma aj tým, že vlastne mal v zošite, ako povedal, napísané. Ja som mu v tom prvotnom telefonáte povedal, že nech si otvorí zošit, nech si napíše na ľavú stranu pre, na pravú proti a nech si to takto číta, porovnáva každé ráno, keď je triezvy. Pretože posledné tie dni, s veľkou proste dávkou krutosti a utrpenia statočne sa držal, chodil síce na nejaké infúzie a tak ďalej, ale nedotkol sa ničoho, pretože tiež som mu povedal, že dobre, ak to nevieme doma, túto záležitosť, tú prvú, ten detox zvládnuť, alebo to odstavenie sa, odstrihnutie od látky, tak musíme jednoducho vyhľadať akútne oddelenie psychiatrie a tam stráviť zo pár dní a odstrihnúť sa bezpečne od tej látky, pretože je to aj životu ohrozujúci stav. Keďže ten človek mal svoje kontakty, svoje známosti v medicínskych prostrediach a tak ďalej, pretože ako to je vedľajšia vec, tak si to zariadil, samozrejme infúzie a tieto záležitosti, aby sa dostal do toho normálu. A začali sme pekne od 0 milimeter po milimetri stavať tú jeho situáciu, kde vlastne sme prišli na to, že tá rodina jeho už sa odsťahovala pred 2 rokmi preč. Tento jeho stav trvá už vyše 11 rokov a mal nejakých 33-35, kedy začal, keď prišiel taký jeho veľký benefit, úspech, financie a tak ďalej. A začal nejak na seba inak pozerať. A samozrejme tá spoločnosť a tie večierky, plesy, firemné akcie, konferencie a tak ďalej priniesli aj tú druhú stranu tej mince a to sú tie rána, keď sa človek zobudí na hoteli a nemusím ďalej pokračovať, to všetci vieme. Pomaličky z toho úplného odmietania akejkoľvek pobytovej liečby sme sa dostali do pobytovej liečby, nebudem špecifikovať ju. Nebola dlhá, ale bola intenzívna, bola 6 týždňov. Tak sme sa dostali do úplne inej situácie, kedy otočil
a súhlasil. Vysvetlil som mu jasne, prečo čakať, prečo to odsúvať, celý život má pred sebou, čo je to nejaký krátky čas, aj 3 mesiace, dajme tomu, oproti celému budúcemu životu, ktorý ho čaká. To je úplne tak, nič. Absolvoval to a znovu sa zopakujem. Opakoval som to tu už v niekoľkých videách. Povedal tú povestnú vetu, že pre Boha, prečo ja som to tak odkladal a prečo som sa toho tak bal. Veď to, čo som tam načítal na tom liečení a tie všetky záležitosti mi nepomohli iba v tej veci k užívaniu alkoholu a vôbec k tejto téme, ale celkovo ako vzťahy, rodina, ako napraviť tieto veci, ako komunikovať, ako proste všetky tie záležitosti, ktoré sa týkajú úplne bežnej životnej situácie, to znamená bežného života toho človeka, ktorý ide životom a bije sa za svoju tú pozíciu, hej, a to miesto pod slnkom. Takže veľmi to ocenil a ešte o to intenzívnejšie v tom doliečovacom procese začal rozoberať situáciu, že ale veď tá moja rodina, hej, deti sa môžu ku mne do domu vrátiť. Tie izby majú tam, ako mali. Ja som sa ničoho nedotkol. Ja som iba v tom jednom mieste, dole v hale, kuchyňa, záchod a tieto záležitosti. Maximálne ani bazén, ani nič, už všetko proste bolo povypínané, sauny. A začali sme skladať situáciu, kedy som mu poradil jednu vzťahovú psychologičku. 2-krát, 3-krát ju navštívil, čo povedal, že v živote by on nedal si radiť do toho, že čo on ako má robiť a akým spôsobom riešiť vzťahové veci. Aj tu potom zíral, že veď predsa stačí si to vypočuť, stačí to skúsiť aplikovať do svojho života a ono to funguje, veď tí ľudia sa tým zaoberajú a jednoducho, tak ako ja, keď som si tým prešiel, tak viem akúkoľvek situáciu na tej linii, ako sa dostať do toho, ako do toho spadnúť, vojsť, okúpať sa v tom bahne a ako pekne pomaličky z toho výsť. Ten, čo ostal v tom bahne a už je 2 metre pod zemou, ten už nepovie nič, ten už nemá šancu o tom rozprávať a niekomu aj pomôcť. Ale jednoducho pochopil, že áno, tak ako aj ja som to pochopil v minulosti, že nemusím mať stále pravdu len ja, ale môžem ju mať iný a skúsim ho počúvať a skúsim tie jeho, nenazvime to pokyny, ale nejaké rady, hej, nejak ísť podľa toho. A zrazu sa to udialo. Bola tzv. Skúška, kedy boli na víkend všetci niekde na wellness pobyte. Potom ešte raz boli jeho narodeniny a zrazu práve dnes prišla SMS-ka, že rodinka je späť v dome, deti sú v svojich izbách a čakajú ho najkrajšie Vianoce, ktoré samozrejme spomenul detstvo u svojich starých rodičov. Jednoducho po dlhej dobe bude mať. Takže takýto príbeh samozrejme pogratuloval nám šťastné a veselé Vianoce, poprial našej práci veľa úspechov a nevynecháva aj budúci rok tieto naše také informačné telefonáty. A takýto príbeh stojí za to, takýto príbeh mi prináša dobrý pocit na duši a
tak ako jemu, tak aj vám. Hoď ten človek, ako mi tam napísal, so slzami v očiach, mi to píše, ale slzami od šťastia, neutrpenia, tak takisto prajem vám tie najšťastnejšie, pokojné, požehnané Vianoce v kruhu svojich blízkych, detí, ktoré žiaria očami, hlavne v tých našich kruhoch našej komunity, kedy už s istotou sa pozerajú na svojich rodičov, buď mamu alebo otca, ktorých zasiahla závislosť v minulosti a dnes sú abstinujúci, tak nech sa to rozžiari a to teplo domova. Nech presvieti ten domček, nech presvieti ten stromček, celý domček. To som teraz takú básničku čítal niekde. A nech máte jednoducho pokojné Vianoce. Samozrejme chcem poďakovať všetkým, ktorí tvoria ten náš tím, ktorí nám pomáhajú, ktorí nám razia tú cestu, pretože tá pozícia nie je jednoduchá. Sú ľudia, ktorí malé percento už, ale aj v tej našej branži jednoducho nemajú nejaké pekné slovo pre zmysel našej činnosti. Ale zlo nepatrí dnes na stôl. Rozprávky detí učia o tom, že dobro vždycky zvíťazí nad zlom a keď je tam nejaký ten drak alebo démon, tak vždycky sa dá poraziť. O tom je čaro Vianoc.